Čaute, chcem vám ukázať stojanovú vŕtačku Parkside z Lidla, ktorá môže byť, čo ja viem, nejaká alternatíva medzi ručnou vŕtačkou v stojane na vŕtačku a nejaký medzičlánok medzi čo viem, stojanovou vŕtačkou a čo viem, tou vŕtačkou v s tom stojane ručnou. Má celkom dobrý dizajn. Má celkom dobré parametre. Vŕtačka má zaujímavý posuv, že hlava vŕtačky, tá ináč super, sa ľahko povoluje. Tu má taký zaisťovací kružok, čím sa odomkne alebo zamkne hlava. Je do 13 mm. Stĺpik vŕtačky je z hrubostenej trúbky, má 3 mm. Tak vŕtačka je dosť pevná. Má velikánsku výhodu, že tu postolík je 22 cm, teraz keď tam mám ten Forstner vrták, ktorý má priemer 35 mm, tak na 22 cm na výšku môžem vŕtať. Má hĺbku zanorenia alebo vŕtania, má 10 cm, čo je veľká výhoda oproti vŕtačkám stojanovým, ktoré napríklad aj čo predáva Lidl, čo sú v tejto cene do nejakých 150 eur alebo 200 až 250. 10 cm to je dosť, lebo tie druhé vŕtačky, čo sú klasické stojanové, majú len 5 cm. A ďalšia výhoda je v tom, že sa tu volia rýchlosti. Má dve rýchlosti a dá sa voliť jedna a druhá rýchlosť. Na tej jednotke má samozrejme ešte aj displej. Týmto môžeme displej vypnúť alebo zapnúť. Týmto si zapíname svetlo. Je tam vidieť svetlo. A takisto máme laser. Je to vidieť? Teraz tu mám silné svetlo. Aha, krížový laser, čo je dobrá vec, je pomerne dosť presný. A môžeme nastaviť ešte aj hĺbku. Podľa toho si vieme nastavovať hĺbkový doraz, keď chceme len zapúsť na šrouby alebo na veľké matky. Super vec. A má celkom príjemný chod tá vŕtačka. Dá sa ľahko vyjať hore dole. Má ešte takú rozumnú vec, ktorá pomôže, keď si chceme prestaviť výšku vŕtačky, stačí povoliť túto maticu a takto si ju pekne môžeme nastaviť, ak potrebujeme. Keď chceme vŕtať, čo je nejaký ranolček, zaistíme a tu už mám navrtané s tým Forstnerom 35. Skúšal som, že ak drží otáčky vlastne pri vŕtaní, je to dobré. Má to asi ten vario systém, ktorý asi pridáva pri zaťažení. Na otáčkach snaží sa udržať tie otáčky. Zrejme, nedočítal som sa nikde v návode o tom. Má nulový vypínač, to je už dneska klasika, to už musí mať dneska každý stroj. Nie je ani moc hlučná. Teraz máme si prepneme na otáčky. Teraz na to máme 880 otáčok na tej prvej rýchlosti.
na druhej rýchlosti. Máme maximálne otáčky 2620 a môžeme si ich pohodlne regulovať. Aj pri tých nižších otáčkach celkom dobrý má záber, že ten stroj sa netrápi. Aj také by, že to preženieme, má tepelnú ochranu, ktorá keď stroj ochladne, je schopný robiť ďalej. Má tu, ukážem sem, som to skoro vhodil, má tu takýto doraz na stolíku, kde si môžeme nastaviť a keď vrtáme diery v jednej rade, tak sa nám to dá, jak som napríklad túto vyskúšal, tak ono nám to drží stále túto vzdialenosť, to je šikovná vec. A ešte to má takýto držiak, pri ktorom treba dávať pozor, napríklad pri tom Forstneri, že maximum asi tá 35-ka. Sa to len na to položí, toto sa zatiahne a ono to super drží. Vlastne celá vŕtačka, aj tieto vychytávky, to vlastne pochádza od Boschu, lebo on už dlho vyrába vŕtačku takéto koncepcie DP40. Vlastne pred nejakou dobou, neviem, či to je kópia alebo licencia, to začal vyrábať Šepach. A tento konkrétny stroj pre Lidl, Parkside, takisto vyrába Šepach. Dobre, asi je v tom, že keď je to z väčšiny všetko okopírované, oni pre ten Lidl na Parkside zmenili úplne dizajn. Je síce o niečo krajší, jak tá Boschka, tá už sa vyrába nejaké roky. A vlastne oni prebrali všetky overené veci, ktoré sú na tej Boschke, takže ono by to mohlo aj vydržať a funguje to dobre. Tento zdvih, to je super vec. Akurát len, keď sa niekedy prehadzujú otáčky, nemusí to presne sadnúť na tej prevodovke, trošku potočí to hlavičkou, ono to sadne. Laser ukazuje celkom fajn. Teraz tam mám nahodený Forstnerov vrták, ho tam moc není vidieť, lebo lasery sú vlastne dva. Tuto zo spodu je vidieť jeden, ten druhý ani moc není vidno. A na vrtanie, v mojom prípade, čo som mal doteraz na Rexku vrtačku v stojane, ten bol tiež z Lidla, no to bolo niečo hrozné. S tým dosiahnuť niečo presné. Tu tá vŕtačka drží kolmo z toho vŕtania celkom slušne aj vlastne pri záťaži, keď tlačíme na tú vŕtačku. Takisto tu máme aj hĺbkový doraz. Tu máme tento šroub, toto zaistenie. To keď si vŕtačku chceme zaistiť. Vieme si tú hĺbku odčítať z displeja. Tu nám pekne ukáže a ukáže nám, že pri tých takto dá sa vynulovať displej. A vieme, ako hlboko pôjdeme, pri akej hĺbke. Alebo sa to dá použiť ľahko pri keď opreme vrták o materiál a ideme vrtať, tak sa s tým super robí. Veľká výhoda je tá, neľúbilo sa mi na tých lacných stojanových vrtačkách prehadzovanie tých prevodov na klínových remeňoch. Pre mňa je to niečo nepraktické. Tá vŕtačka je ťažká, veľká, je hlučnejšia. Oproti tej Narexke, čo som mal v tom stojane, tak táto vŕtačka je tichšia. Kľudný chod má, skľúčidlo je super, je do 13 mm, síce tie stolové vŕtačky, tie zvyčajne mávajú už do 16 mm, to nevidím ako problém. Upnutie super, veľká výhoda je takisto, keď potrebujeme občas
Toto sa len povolí, odklopí, nemusíme to používať. Keď chceme vrtať napríklad gulatinu, to sa takto vyberá, tak tu je taká vedrážka, do ktorej keď vložíme, ja neviem, trubku, samozrejme treba predvrtávať, lebo aby ten vrták neušiel do boku, aby ho nestiahlo. To je všetko prebrané od bošu. A akurát len jediná vec, čo sa mi neľúbila, toto je hliníková základňa, ktorá je fakt mega ľahká. A keď ju zo spodu, teraz som mám prišrubované, to nie je vidieť, zo spodu je to dosť profilované, akože je to isto myslené tak, že sa musí upnúť o stôl, aby to malo zo spodu oporu toho materiálu, aby tam niečo nezlomilo sa alebo neprasklo. Ale stroj je vydarený. Mal som pláne kúpiť toto od Šepachu. Oni to ponúkali niekde na internete za 160 eur. Bosch to predáva svoj výrobok za 260, to už pre domáceho majstra je dosť peňazí. Toto v Lidli, to je za najrozumnejšiu cenu a je to asi aj dosť dostupné. Na Lidl Shope to ešte není, aspoň sa mi to tam nepodarilo nájsť. Oproti tomu Šepachu a Boschu je tam jediná zmena, že vlastne tento displej je nad týmto točítkom ovládača a toto sa mi zdá šikovnejšie, lebo je to lepšie čitateľné. Je to kúsok pod uhlom. To je výborné, vydarené. Je to celkovo jednoduché ovládanie. Pre domáceho majstra je to šikovná vec. Napríklad aj keď je treba vrtať, ja neviem, na kolíky alebo takto do dreva, v jednej rade šrouby. Super, super je to vymyslené, uľahčené. Čo som mal z tej stojanovej vrtačky, zverak na vrtačku, tak túto rozpätie nepasuje. A len dúfam, že to bude typizované, že tam sa bude dať dokúpiť zverák na vrtačku. Dizajn to má pekný. Dúfam, že budem s tým aj tak spokojný. A koľko je to tá kópia, tak to je všetko prebrané. Tak toto vypadá zozadu, kde je vratná spružina. Tento diel, vlastne, ktorý drží vrtačku, je dosť masívny. Trúbka takisto dosť masívna, ozubnica. Je to šikovno vymyslené. Pre domáce použitie, že kde sa hlavne, čo viem, vŕta nejaké drevo, nejaké železo, skúšal som s tým takisto aj s 13-kou vŕtákom do železa vŕtať, ono to zvláda celkom pekne. Nezastavuje to pre použitie v garáži na bežné veci je to za dobrú cenu dobrý stroj, ktorý viem odporúčiť. To je tak všetko. Čaute.